Husľový kľúčik, spevácka súťaž na Spojenej škole Dolinského, je vyvrcholením školských a krajských kôl speváckych súťaží žiakov špeciálnych škôl z celého Slovenska. 71 spevákov z 22 škôl súťažilo v 5 kategóriách. V porote zasadli známe osobnosti speváčka Mária Čírová, herec, moderátor a humorista Peter Marcin a súťaži už niekoľko rokov verný hudobník Ján Berky Mrenica. Víde opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí, zostáva mi znovu po svojich. Na schodoch časy šramotí a neon mne tu nesvieti, ešte koľko energie do toho musíte investovať, ako dlho to dopredu pripravujete? No, možno, že je to k neuvereniu, ale vlastne už v decembri začínajú prípravy, pretože predtým sú organizované, my organizujeme aj krajské kolo a to by malo prebehnúť vo všetkých krajoch Slovenska. A vlastne organizujeme to v niekoľkých kategóriách. Jedna kategória sú autisti, potom máme mladších žiakov, starších žiakov, a potom máme zbory a posledná kategória sú deti so stredným a ťažším mentálnym postihnutím, tzv. BC variant. Vôsť nás púšťa dáť za slzou, noc plakať skúša so mnou, mesiaca pod dážnikom skrývať. Mala som milého, teraz nemám nič, lebo mi ho zožala i do noci mi. Moja frajerečka má červené líčka, ako na jabloni červené jablčka. Je tam treba nejaký rozličný prístup k tej príprave? Samozrejme, príprava je veľmi náročná, hlavne toho zborového spevu. Viete, ako je to, raz vám deti chýbajú, raz nechýbajú, ale práca s nimi je veľmi náročná. To sú hodiny a hodiny nácviku týchto detí a nakoniec aj tak vždy ten program nevyjde tak, ako si tie deti predstavujú, lebo sú stremované, čo je pochopiteľné, však to aj my dospelí sme stremovaní, ale myslím si, že celkovo to vystúpenie bolo veľmi pekné. Príď na nebo hviezdy mi vrať, nech sa nás mu krásne smiať, odožeš ja, čo u mňa býva. Rosy do ťažkej nemoci, do ťažkej nemoci. Manka sa spýtuje, Simo, čože ti je, či ťa hlavka bolí, a či láska morí, a či láska morí. Poprvý raz ste sa zúčastnili na porete Husľového kľúčika. Aký to vo vás zanechalo dojem? Tak ja som úplne nadšený, lebo tá pozitívna energia, ktorá tu bola, je perfektná, nabije vás to. Ja mám k tomu takú vlastne príhodu, ako som sa sem dostal, keďže na ulici, kde bývam, vždycky mi zvonili deti a vždy ma informovali o tom, že bude teda takáto súťaž, že či by som prišiel do poroty, a ja hovorím, že áno, že samozrejme. A jedného dňa som si našiel nalepené, lebo som nebol doma, na schránke, odkaz, že okamžite zavolajte pani učiteľke, pán Marcin, na toto číslo. Tak som rýchlo vytočil, ako poslušný žiak bývalý, zavolal som pani učiteľke a dozvedel som sa, že o čo vlastne teda ide a veľmi rád som prijal toto pozvanie. Prijmete ešte aj na budúce toto pozvanie? Jasné, ja som to dnes povedal, že veľmi rád. Chlapec vám rovnú, co si poďte zvonie.
Pán Berky Mranica, vy už ste takou porodcovskou stálicou na tomto malom festivale. Aký to vo vás zanechalo dojem tento ročník a ako sa povrlá vás vyvíja? Vyvíja sa stále k lepšiemu. Ja vidieť už to na tých deckách, že už majú kostýmy. Je dôležité, že tie decká radi spievajú. Vidím stále rast tých, ktorí napríklad boli minulý rok a vidím, ako hudobne im to stále spieva lepšie a lepšie. Videl som dneska, ten zbor bol tanečne pripravený už napríklad, ten zo Šaštína. A ja som strašne rád, vždycky prídem preto, lebo mne to dá strašne veľa, ja mám strašne rád tak vôbec decka a mne to naozaj dodáva strašne veľa síly, lebo tieto deti majú naozaj veľmi ťažký život a to uplatnenie potom v tej dospelosti si neviem predstaviť, aké by som sa mal cítiť do ich kože a preto im strašne fandím, držím palce a ja aj vôbec týmto pánom pedagógom, ktorí sú tu a tým pani učiteľkám držím ešte viac palce a keď ma zavolajú, ja vždycky rád prídem a dúfam, že sa mi podarí niečo ešte vymysleť, aby sme niečo mimo tohto ešte tejto súťaže urobili, aby tie decká aj možná rodičia aj škola mala nejakú pamiatku. Zatvor očka, aj račky už spia. Ja ti budem šepkať. Nemalo balady, keby nemusela. Nemalo balady, keby nemusela. Keby ťa šuhajko nerada videla. A v mladosti budú díval a stráci žal. Ja zletám. Moja. Áno, áno, to sa mi veľmi páčilo. A potom mám teda Gombitovú. Ja mám, a ja mám ešte a potom toho samohrajkára. Aj samohrajkára mám, no. A ešte aj týchto posledných mám, lebo aj títo spievali. Nakoniec sa žiaci dočkali aj toľko očakávaného vyhodnotenia najlepších spevákov. V kategórii mladší žiaci tretie miesto získal Markus Prílepok zo Spojenej školy Dolinského v Dúbravke. Druhá bola Michaela Rečičárová zo Spojenej školy v Čadci. Víťazom kategórie sa stala Vanessa Bartošová. Vaneska, krásne si spievala. Perfektne to bolo. Zjavne to porota mala naozaj veľmi ťažké. Veľmi ťažké, takže dve miesta prvé sme udelili. No a na prvom mieste sa ešte umiestnila René Kubiš. Krásne ti to spieva, tak pokračuj ďalej. Gratulujeme, to po schodoch bolo úplne úžasné. V kategórii žiaci s autizmom tretie miesto obsadil Erik Filipek zo Spojenej školy v Novej Bani. Druhé miesto porota udelila dvom súťažiacim. Matúšovi Michalkovi zo Špeciálnej základnej školy v Novom meste nad Váhom a Zuzane Oravcovej zo Spojenej školy v Novej Bani. Najlepším spevákom v tejto kategórii sa stal Martin Kicek zo Špeciálnej základnej školy Hálkova v Bratislave. Toto ja by som nikdy nezaspieval, čo ty si zaspieval. Úžasné. Keď pôjdem niekde účinkovať, ty musíš prísť a ma rozcvičiť, aby som vedel dobre rozprávať. Dobre? Kategória BC variant mala nasledovných favoritov. Tretí sa umiestnil Jan Hybský zo Špeciálnej základnej školy v Krupine, druhá bola Erika Puterová zo Špeciálnej základnej školy internátnej v Trenčíne a v kategórii BC variant zvíťazil Erik Lacko zo Špeciálnej základnej školy v Pavlovciach nad Uhom. Obľúbená kategória spevácke zbory dopadla nasledovne. Na treťom mieste skončil zbor zo Špeciálnej základnej školy Žehrianska v Bratislave. Druhý sa umiestnil spevácky zbor Adriánka zo Špeciálnej základnej školy Šaštín Stráže. A víťazom kategórie sa stal spevácky zbor Dolinčatá zo Spojenej školy Dolinského v Dúbravke. Ako poslednú porota vyhodnotila kategóriu starší žiaci. Tretie miesto v nej obsadil Silvester Turták zo Špeciálnej základnej školy Mlinky Biele vody. Druhé miesto si vyspievala Milina Berenčiová zo Spojenej školy Dolinského v Dúbravke. V poslednej kategórii starší žiaci zvíťazila Timea Sirotníková z liečebno-výchovného sanatória v Košiciach Barci.
pre tieto deti je veľmi dôležité, aby zažili pocit úspechu, pretože keby boli niekde integrované v bežných základných školách, tak veľmi ťažko, alebo myslím si, že vôbec sa nedostanú na takéto podujatia. A je to pre nich svojím spôsobom veľký zážitok, jednak vycestujú a nakoniec pocit úspechu chce zažiť každý z nás. A u týchto detí je to dvojnásobné, každý máme rád pochvalu, úspech a to sú aj také zážitky šťastia a myslím si, že toto sú neopakovateľné chvíle pre tie deti a tešia sa, vidíte aj pri tých autistoch, že to dievčatko, ktoré bolo, že ani tú situáciu nezvládlo, také bolo šťastné pri tom speve. Čiže je to pre nich veľká motivácia? Myslím si, že je to veľká motivácia a môžem povedať, že od januára nám školy vyvolávajú, kedy už bude to celoslovenské kolo, aký je termín, aké sú podmienky súťaže, takže veľmi sa naozaj zaujímajú o to tí učitelia, alebo samozrejme vedia, že pre tie deti je to veľký zážitok. Mira Maria, Mira Male, o si li porta.